Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. A keď sa tak pozerám na tie krásne vankúšiky, tak mi nič iné neostáva, aby sme išli za našou ďalšou hostkou Martinou. Pekné dobré ráno prajeme. Dobré ráno. Martina Ráši, no jej sa podarilo za jeden týždeň ušiť 140, áno, 140 vankúšikov. A nielen preto, lebo nemôže v noci spať a nevie čo s časom, ale ty si to robila z takej vyššej vôle, alebo s lepším zámyslom. O čo išlo, prosím ťa? O to, že som chcela, o to, že ma to baví, o to, že to bolo fajn a bolo to také inšpiratívne, aby som si niečo dokázala sama sebe. Ale ty aj pomáhaš svojimi vankúšikmi. Vankúšikmi ani veľmi nie. Svojimi hačkovanými aktivitami. čiapkami. Tak. Hačkovali sa čiapky do nemocnice na novorodenecké oddelenie, kde každá jedna moja zákaznička teda dostala vlnu a keď doniesla hotovú čiapku, tak dostala zľavové kúpeľny z obchodíkov u nás na námestí. A prečo čiapočky pre novorodencov? To ma celkom tak zaujíma. Prečo si sa rozhodla, že takýmto spôsobom pomôžeš novorodeneckému oddeleniu? Jednoducho. Aj ja som tam rodila a keď sa narodil môj syn, tak dostal veľmi škaredú čiapku. To si povedal, že to musíš zmeniť. Nepáči. Dobre, tak je to celkom také milé, že pomáhaš aj takýmto spôsobom. No a za chvíľočku sa bude pomáhať znova druhé kolo. Ako už Roman povedal, ty si ušila 140 vankúšov za jeden týždeň. Áno. To je taký tvoj osobný rekord. Áno. Okrem týchto vankúšikov robíš aj zvieratka. Máme tu takúto žirafu. Áno, Ako na to aj. reagujú deti? Skvelé. Tá žirafa, to je taký môj maskot, keď chodím na jarmuky. A naozaj tie deti chodia, objímajú, boskávajú, hľadia. Nečudujem sa. A chcú. Nečudujem sa, lebo je to super. Ale pozerám, že nielen pre deti, ale aj pre dospelákov, aspoň teda tých, ktorí dokážu čítať a dokážu si vyložiť tieto tvoje motivačné heslá. Tak napríklad na tvojich vankúšikoch moja izba, môj bordel, môj problém. Tak. Okrem iného. Tento vankúš by som mala mať pred dverami, aby všetci, ktorí prídu na návštevu, aby vedeli. Ale toto je tiež veľmi zaujímavé, toto je tiež niečo pre mňa. Tu by som si mala písať, čo mám urobiť, lebo zabúdam. Vieš? Áno. To je na chladničku takáto Výborné. záležitosť. A ja som tiež našiel niečo, čo je úplne ma definuje. Na mňa nemusí nik kričať, mne to stačí povedať 10 krát a naozaj možno na 26. raz aj pochopím. Ďakujeme veľmi pekne. Poď do kuchyne. Super, chápem, ideme do kuchyne? Ďakujeme veľmi pekne. Áno, chcela som ti to povedať 10 krát, ale už by sme boli dlho a určite by sme zobrali aj čas našej hostke, ktorá robí u nás v kuchyni dobroty. Je to Razia, z ktorej sa veľmi tešíme.